Milí diváci, určitě mi dáte zapravdu, ak poviem, že zdravie je to najcennejšie, čo človek má. Statistiky hovoria ale jednoznačne, sme národ marodov. Či je to ale naozaj pravda, sa dozvieme od našich občanov, ktorí využili služby lekárskeho zariadenia. Dobrý deň, pane, odkiaľ prichádzate? Ja čím momentálne z nemocnice, som tam bol naštíviť švagra, čo tam leží, víš? A na čo sa pán švagor sťažuje? Na nedostatek piva. Ako ste na tom vy, mám na mysli, zdravotný stav? Tak není to tak jednoznačne. Doktor mi povedal, že mám akože velice, velice nízky tlak. A čo vám predpísali na to? Tak nepredpísal mi nič, ale povedal mi, že mám nosiť topánky s vačšíma opatkáma. Čo si myslíte o medicíne ako takej všeobecne? No, to je velice taká težká, náročná otázka, ale ja osobne, akože osobne si myslím, že umení medicíny spočíva vlastne v takom rozveselovaní pacienta, zatiaľ čo chorobu lieči príroda sama. Myslíte si, že zdravie je otázkou financií? Ježmarja, čo sú toto za otázky? Však jednoznačné. Víte, prečo to tak je? Lebo napríklad bohatí dostávajú na výročia velikánske dary. A ja som dostal na svoju 50-ku žalúdečné vredy. Mňa by zaujímalo, či vôbec športujete. Jej, voľa, kedy som ja býval velice dobrý, veľký športovec, som ja lámal rekordy, nohy aj ruky. A čili mi doktor zistil, že mám ale zlý ako krvný obraz. Svokratý mi už 20 rokov pije krv. A ako teda znie vlastne vaša konečná diagnóza? Absolutná chudoba. Ešte aj zlatú žilu mám z plechu. Povedzte, boli ste niekedy na operácii? Bol som asi pred pol rokom, len sestrička mi hovorila, že som bol strašne zlý pacient na operáciu, lebo že som strašne vulgárne počas operácie nadával. Však ale ja hovorím, však bodaj by som nenadával, no, keď ste mi zabuli na narkózu. Odborníci tvrdia, že chorobám sa dá predchádzať tak, že sa zvýši hygiena. Čo robíte v tomto smere vy? No počkaj, ako si to povedal, že čo ja v tomto smere robím, no však čo by som len už mohol robiť? Ja som taký čistotný, ja si každý deň dávam čisté trenky. Napríklad nedelu ich mám na sebe už 7. Ale ja sa tak na vás pozerám, tak zrejme trpíte miernou nadváhou. Čo robíte v tomto smere? Udržujete nejaké diety alebo máte nejaký špeciálny recept na to? No však toto je to. Ja som ti už skúšal v živote všelijaké diety, ale keď človeku sa tak velice z tej žiť. No, ale inač vyskúšal som jednu, čiho takú poslednú. Mám od doktora taký špeciálny recept na dietnú rajčinovú polívku. Môžete, to nie je tajnosťou, prezradiť pre našich divákov recept tejto diety? Tak ako môžem, však to není tajomstvo. Podstata spočíva v tom, že dáš si čistú vodu do červeného taníra. Aké je podľa vás heslo zdravej výživy? No tak a čím využijem, keď už ma tu synko s tou kamerou akože natáča, tak využijem. Všetci diváci, čo toto sledujete, dávajte dobrý pozor. Je lepší mať veľké brucho od klobázy ako hrb od roboty.